lebo sa mi omylom vypla kamera. Tak. Ja si tu aj môžem meniť Creative Mode, ja som si to skúšal, ale omylom som si tu dal toto. Teraz sa to seká. Ale každopádne, vítajte zase u môjho videa a dneska tu ideme si spraviť domček, takže som si tu zatiaľ spravil taký základ, ale teda som si ho nespravil, lebo som ukradol dedinčanovi dom, takže tak. Ideme si spraviť aj železné dvírka, nevidím cez tú kameru sekeru, kde je, takže tak. Zoberieme si iron ingot, spravíme dvere a stone button. Nefunguje to. Nerobíš si srandu snať. Dobre. Máme tu drevené tlačítko. Neviem, prečo ho vytvorili, lebo to je divné. Tak. Kravičky mi tu mučia. Pekná hudba tu hraje. Vanila hudba teda. Tak. Ja som posledné dni videa nenatáčal, lebo som bol chorý a som mal dovolenku aj k tomu, takže teraz sa mi to zase seklo. Tak. Tu mám dieru, lebo som tu skúšal TNT, takže na budúce by som išiel v druhom dieli do Nedru. Chcel by som si zobrať saplingy. Kde sú? Aha, ja ich mám doma. Tu mám domov. Môj dom. Sadnem si do svojho tureckého obľúbeného sedu. Tak. Máme tu môj dom, pekne vyznačený. No, zoberieme si saplingy. Tu sú saplingy. Mám tu aj twig, takže počkať. Sone som napísal. Stone. Musím dať tretiu. Kde tu je ten kameň? Ale chcem vám dačo ukázať. Dačo pekného a nového. Akurát na dekoráciu, aspoň, že mi tu dedinčan nevyvezol, môžem ho položiť. A také pekné hop, pozrite sa. Prekrásne. Ja ich použijem ku stromu, teda ku stromov. No takže tu si zasadím, tu si zasadím, tu si zasadím, tu si zasadím. Tu si tak spravím dekorácie. Počkať, nemal som ich náhodou menej. Dúfam, že ma ten Minecraft nešalí. Toto by som chcel. Teda ja nie som devča. A ešte tu mám taký dark mod, takže ale na kamere to vidno, že je to veľmi čierne. Môžem si to opraviť, takže font. Počkať. Toto nie. Nie. Ja si to trošku dám takto. Alebo nie.
Čo sa vlastne stalo? No, počkam si vlastne. Čo sa vlastne stalo? Koniec videa, lebo mi spadol Minecraft a to znamená, že aj koniec videa, lebo už je 18:11, som mal končiť o 18:10, takže majte sa pekne, čau.